Milý profesorský zbor, dovolte mi, aby som vás tu dnes privítala v mene všetkých žiakov našej školy. O pár dní nastane deň, ktorý bude patriť iba vám. Keďže tento deň je v sobotu, rozhodli sme sa, že v rámci študentskej rady ho zorganizujeme dnes a pripravíme taký krátky program. Najprv však dovolte, aby som sa vám v mojom a teda aj v mene všetkých žiakov nášho gymnázia poďakovala, pretože vaše povolanie naozaj nie je ľahké, no aj tak sa neustále snažíte, aby z nás boli lepší ľudia. Nehovorím však len o vedomostiach, ale aj o správaní, ktoré vytvára celkovú osobnosť človeka. Vaša práca si vyžaduje veľa úsilia, trpezlivosti, ochoty a porozumenia. Gymnázium by bez vás ako profesorov a nás ako žiakov bolo iba prázdnou budovou. Tým, že ste tu vy, aj my, vytvárame puto, ktoré je všetky tie prekážky, trápenia a nepríjemnosti silné a plné pekných chvíľ. Teraz mi dovolte, aby som privítala Martina Fischera, ktorý vám zaspieva pieseň s názvom Budapešť. Dobrý deň. In Budapest, my treasure chest, golden brown piano, my beautiful Castillo, you, a little, my acres overland, I have achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, a little, to you, a little. Give me one good reason why I should never make a change. And baby, if you want me to know it will go away. My many artifacts, they leave go on. If you just say the words that I pen around up to you, a little, to you,